Koľkokrát sa ti za posledný mesiac stalo, že si na niečo zabudol? Udalosť, nejakú úlohu, možno myšlienku, ktorá ti mohla v niečom pomôcť, niečo, čo si slúbil, že spravíš. Keby si mal len takú dobrú pamäť ako ostatní ľudia. Možno mám pre teba novinku, ale náš mozog naozaj nie je na to, aby si všetko pamätal. Nie sme stroje, aj keď sa na ťa ten školský systém snažil tak vychovať. Na tento tvoj malý problém mám riešenie. Dovoľ mi ti predstaviť môj PPČ systém, ktorý denne používam už vyše roka. Ten názov potom pochopíte. PPČ systém stojí pre pamäťovo-produktívny časový systém. Pointou tohoto systému je naučiť ťa využiť to, čo ti táto doba ponúka. Tento systém nám pomáha sa orientovať v čase a v úlohách, ktoré potrebujeme splniť. Rozdeľujeme ho do 4 kategórií. Prvé máme udalosti a tie si zapisujeme do kalendára. Pravdepodobne máte dneska v každom telefóne aspoň jednu aplikáciu kalendáru, do ktorej si viete zapisovať udalosti na každý deň. Za mňa na toto je najlepší Google kalendár, pretože ho aj viem prepojiť s rôznymi ďalšími aplikáciami, kde si ľudia so mnou môžu dohadovať stretnutia. Ten používam v podstate len na udalosti alebo nejaké časové úseky, v ktorých budem robiť nejakú činnosť. Čo sa týka taskov, tak na to máte rôzne aplikácie, každý má v telefóne nejaké poznámky, ale ja osobne používam aplikáciu, na ktorú som už raz aj robil video, a tá sa volá TickTick. TickTick mi umožňuje si na každý deň napísať tasky a podtasky a tam si ich proste triedím, odfajkovávam a proste takto reálne fungujem. Ja keď proste mám deň ako deň a mám v ňom spraviť veľa vecí, ja si to nepamätám, ja si to zapíšem, keď to splním, tak to odfajknem, mám dobrý pocit, idem na ďalšiu úlohu, presne tak ako vo videohre. Najlepšie je podľa mňa si dať proste jeden veľký task, ktorý je vaša celodenná priorita a potom tam máte nejaké menšie tasky, ktoré spravíte, ale keď náhodou sa niečo stane a odložíte ich na zajtra, tak sa z toho neporobíte. Áno, sme ľudia a ani ja nestíham všetky veci za jeden deň veľakrát. Otázka ale samozrejme je, že či si robil všetky tie tasky za radom, alebo si sa zabával pomedzi to. Ďalšia kategória sú poznámky. Určite sa ti to niekedy stalo. Napadá ťa skvelá myšlienka, hovoril si nemôžem na to zabudnúť, musím niekomu niečo napísať, povedať, napísať si to doma na papier. Zober si telefón, otvor si poznámky, ktoré tam máš, alebo si stiahni Anytype, ktorý ja na toto konkrétne používam a zoraďujem si poznámky, ku ktorým si viem dopísať nejaký popisok, čo tá poznámka znamená, na čo je určená, akú kategóriu môjho života to popisuje, alebo rieši, alebo chápeme sa. Keď pri sebe nemám telefón, tak si napíšem niečo rýchlo na papier vedľa seba a potom si to zapíšem do telefónu a mám to synchronizované s počítačom, pretože tá aplikácia funguje aj cloudovo. Pokiaľ máte stály režim od pondelka do nedele každý týždeň rovnako, tak jednoznačne je dobrý aj rozvrh, ktorý si dáš proste na každý deň od hodiny do hodiny a máš proste jasne dané, ktorý deň, ktorú hodinu robíš čo. Pomáha ti to sa orientovať v čase a v tom, kde si a nestrácaš čas. Máš proste organizovaný život a ako za mňa je to skvelé, Takto nejak vyzerá môj posledný rozvrh, ktorý som si robil. Podľa mňa je veľmi dobré mať ustabilizované to, že ktorú hodinu robíš približne čo. Nemusíš ísť 100% podľa toho rozvrhu, ale reálne keby proste splníš nejaké percento, možno 40% z toho, čo si tam napísal, tak pravdepodobne budeš mať lepší deň ako hoci ktorý iný a aj produktívnejší. Čo sa týka toho Anytypeu, toto nie je žiadna platená spolupráca, nebláznite. Ale akože legit, ten software som vyskúšal a fachčím na tom v podstate všetko, čo riešim okolo kanála alebo aj osobného života. Keď robím pre vás kurzy, tak všetko frčí na Anytype, produkty, nejaké veľké dokumenty s linkami a týmito vecami, všetko beží tam. Je to na počítači, je to aj na telefón, čiže a máte to prepojené, čiže to veľmi odporúčam pre ľudí, ktorí proste hľadajú aplikáciu, do ktorej si potrebujú niečo značiť a radi by boli, keby to majú prepojené, pretože sú to takí tí produktívnejší ľudia. Takže to by bolo v rýchlosti zhrnuté. Prestaňte sa vyhovárať na vašu pamäť a využívajte to, čo vám dnešná doba ponúka.